V mene slobodného amerického štátu Florida otváram pojednávanie hlavného súdu mesta Jacksonville. Na programe dnešného pojednávania je žaloba pána Jamesa Burbanka proti občanovi Texarovi, obvinenému z účasti na zákernom prepadnutí Tellerovej farmy. Pán Porter, zavolajte pána Jamesa Burbanka a obžalovaného Texara. Prosím, pán hlavný sudca. Pán James Burbank, obžalovaný Texar. Pán žalobca, vaše meno je James Burbank, ste majiteľom bavlníkových plantáží v Camp-Lease Bay pri rieke svätého Jána. Bývate na Hrádku, tiež v Camp-Lease Bay. Je to tak? Áno, je slávny súd. Váš vek? 46 rokov, prosím. Ženatý? Áno, a otec 2 detí, syna Gilberta a dcery Daj. Boli ste niekedy trestaní? Nie, nikdy. Ďakujem, pán Burbank, to stačí. A teraz vás prosím, aby ste predniesli svoju obžalobu. Veľmi rád. Slávny súd, skôr ako začnem, dovolte mi, aby som sa tu zmienil o udalostiach, ktoré ťažko postihli našu vlast a stali sa tak živnou pôdou pre najrozmanitejších záškodníkov a zločincov. Máme už začiatok roku 1862, ale tu v Amerike ešte stále trvá nešťastná občianska vojna. Na jednej strane frontu stojí celý sever Spojených štátov, húžev na to bojujúci za zrušenie neľudského otroctva Černochov, a proti nemu povstali južné krajiny, medzi nimi bohužiaľ i naša Florida, ktoré si naopak otrokárstvo chcú udržať za každú cenu. Severne ide do čerta. Nechajte ho mojich Burbanka. Prosím, ticho, lebo dám vyprázdniť súdnu sieň. Prosím. Pokračujte, pán Burbank. Isto nemusím pripomínať, slávny súd, akým bremenom je táto vojna pre americký ľud. Ale pre náš Jacksonvilleský kraj je bohužiaľ bremenom dvojnásobným. Veď už celé mesiace tu vyčíňa banda neznámych zločincov, ktorí využívajú všeobecný nepokoj v krajine k surovým výčinom proti odporcom otrokárov a najmä k bezočivým lúpežiam a vraždám. Týmto banditom padol pred týždňom za obeť dokonca i farmár Teller od rieky svätého Jána. A kto nám zaručí, že po ňom nepríde na rad niektorý z nás? Je preto najvyšší čas týchto zločincov zneškodniť. A ja teraz stojím pred vami, páni porodci, aby som konečne odhalil aspoň jedného z týchto ničomníkov, ktorý... Úplne s vami súhlasím, pán Burbank, ale mohli by ste nám teraz podrobnejšie opísať prepadnutie Tellerovej farmy, ako ste ho boli svedkom minulý týždeň 27. januára tohto roku. Áno, to môžem, slávny súd. V ten deň asi o 7. večer vracal som sa domov zo svojej farmy. So mnou bol ešte môj švagor Carol, ďalej náš sused pán Stenner a ešte správca mojej farmy Perry. Všetci sú tu prítomní, prosím. Dobre, pokračujte. Zrazu sme zbadali na západe mračná dymu, ale keď sme dobehli na miesto, našli sme starého Tellera so sluhom Jergom už mŕtvych a celú farmu v plameni. Akísi maskovaní lotri bežali k rieke a tam rýchlo naskákali do člnov. Lenže jednému z nich sa zošmykla z tváre šatka. A my teraz môžeme dosvedčiť, že ten človek stojí tu, medzi nami. A jeho meno je Texar. To nie je pravda. Ja som tam nikdy nebol. Ticho, obžalovaní, ešte nemáte slovo. Prosím, pokoj. Pán Burbank, vraveli ste, že vaši traja svedkovia prišli s vami, tak si ich hneď vypočujeme. Prosím, páni, poďte bližšie. Môžete nám svedecky potvrdiť, že aj vy ste poznali tu prítomného Texara? Začnite hoci vy, pán Stenner. Áno, slávny súd. Potvrdzujem, že to bol Texar. A môžem to i odprisať. Ďakujem. Ďalší pán svedok. Moje meno je Edward Carroll, prosím. A vyhlasujem to isté, čo pán Stenner. Bol to celkom isto Texar, ako je Boh nado mnou. Ďakujem. A ešte vy, pán Perry? Ja som ho tiež poznal, slávny súd. Poznám Texara veľmi dobre a preto je akýkoľvek omyl vylúčený. To je lož, to nie je pravda. Ticho,
Ticho, prosím. Obžalovaný Texar, počuli ste žalobcu i jeho svedkov a máte právo vyjadriť sa k tomu. Môžete hovoriť. Už som povedal, že všetko je lož, slávny súd. V ten deň som bol tu v Jacksonville, v Torilovom hostinci, kde aj bývam. A nepohol som sa odtiaľ ani na krok. Keď na to príde, tak si privediem aj 20 svedkov a nielen 3, ako tu, vážený pán Burbank. Nedaj sa, Texar. My ti to dosvedčíme. Protestujem, slávny súd. My sme Texara 100% poznali. Tak bude tam ticho, prosím. Pán Burbank, slovo má ešte obžalovaný. Chcel by som ešte povedať, slávny súd, že mám za svedka dokonca úradnú osobu. A tá predsa nemôže klamať. Poďte, strážmajster, súd vás chce vidieť. Áno, už som tam. Pán hlavný sudca, strážmajster Herc policajného zboru je vám k službám. No, mohli ste počkať, až vás zavolám. Tak počúvajte, strážmajster. Odvolávajúc sa na vašu služobnú prísahu, pýtam sa vás. Môžete dosvedčiť, že obžalovaný bol 27. januára večer naozaj v Torilovom hostinci? Áno, pán hlavný sudca. Práve v tom čase som sa tam s ním zhováral. Boli ste v tom hostinci služobne, strážmajster? Áno, služobne, pán sudca. Urovnával som tam hádku medzi 2 opilcami a pán Texar sa mi prihlásil ako svedok. Mám o tom aj zápis vo svojej služobnej knižke. Tu, prosím. No dobre, my vám veríme. A kto je ďalší svedok? Ja, milostivý pán sudca. Vaše meno? Torila, prosím, a som majiteľom hostinca v Behemskej ulici. Pán Texar mal vtedy narodeniny, až do polnoci u mňa oslavoval. Tam s nimi páni, prosím. Páni, však mu to dosvedčíte. My radi slávni hovorí pán Torila, pán sudca. Pozrejte, nevytiahol päť. Hrali sme spolu až do noci karty. Ticho, prosím. Ticho, prosím. Ticho. Ticho, prosím. Ticho, prosím. Ticho. Pán Burbank, je mi skutočne ľúto, ale sám iste uznáte, že svedectvo obžalovaného je silnejšie než vaše. Pravdepodobne ste sa tam pri rieke zmýlili, inak si to neviem vysvetliť. Ale to nie je možné, slávny súd. Môžeme odprisahať, že... Nie, neprisahajte, to nemá teraz cenu. Súd sa musí pridržiavať len zákona. A moji páni prísediaci sú rovnakého názoru. Vypočujte si rozhodnutie súdu. Obžaloba pána Jamesa Burbanka sa zamieta pre nedostatočné svedecké dôkazy. Obžalovaný Texar môže slobodne odísť zo súdnej siene. Tým je pojednávanie súdu skončené. My na to si spolu vypijeme. Lenže ja žiadam, aby sa v pojednávaní ešte pokračovalo, slávny súd, pretože chcem proti Burbankovi podať žalobu zase ja. Ako to žalobu? Pán Texar, smiem vedieť, z čoho pána Burbanka obvinujete? Hlavne z toho, že Burbank je odporcom otrokárstva a tým poškodzuje záujmy Floridy. To je, hádam, dostatočný dôvod na obžalobu, slávny súd. Protestujem proti takéto... Len pokoj, pán Burbank, na to odpoviem sám. Pán Texar, som nútený vás upozorniť, že podľa Ústavy Spojených štátov je každému občanovi zaručená sloboda zmýšľania a prejavu. Preto ani pán Burbank nemôže byť za svoje protiotrokárske názory obžalovaný. Tu nejde len o názor, slávny súd, ale povráva sa, že Burbank má spojenie s nepriateľskou Severnou armádou. A dokonca jeho syn vraj slúži v tejto armáde ako dôstojník. To je prinajmenšom vlastizrada a preto na svojej obžalobe trvá. Hanba! Ticho, prosím! Ticho! Pán Texar, toto vaše obvinenie je veľmi vážne. Máte k nemu nejaké dôkazy? Ešte nie, ale čo najskôr si ich zadovážim. A len čo ich budem mať... Až ich budete mať, potom môžete prísť. Zatiaľ tu nemáme nič, z čoho by sa mal pán Burbank zodpovedať. Blahoželám, Burbank. Tak vy ste vlastne dokonale neviniatko. Lenže prečo teda máte plnú farmu otrokov, keď je otrokárstvo podľa vás špinavosťou? Áno, Texar, mám dosiaľ otrokov. Ale ja som nikdy Černochov nepovažoval za tvory na úrovni zviera, tak ako vy. Výborne, zásady máte ušľachtilé, ale pod istým len zásady, pretože svojich Černochov ste z otroctva ešte neprepustili. Nemusíte mať strach. Spravím to čo najskôr. Ale kedy to bude, Burbank? Hádam, až keď Severná armáda príde na Floridu, aby ste sa zapáčili novým pánom? To je od vás naozaj opatrné.
Ale ja tomu vravím zbabelosť, rozumiete? Ako to zbabelosť? Kto sa opovažuje povedať, že ja som zbabelý? Tak keď nie ste, dokážte to. Alebo sa obávate, že budete mať opletačky s našimi úradmi? Dobre. Dokážem vám, že sa nebojím. A to hneď. Občania Jacksonvilleskí, vypočujte ma. Ja, James Burbank, slávnostne a na svoju česť tu vyhlasujem, že od dnešného dňa dávam všetkým svojim černochom slobodu. Od tejto chvíle nemám už ani jedného otroka. Stačí vám to, Texar? Výborne, Burbank, výborne. Ticho, prosím, páni, ticho. Pojednávanie sa skončilo, opustite súdnu sieň. Pán Porter, zavolajte stráž, nech vyprázdni súdnu sieň. To bolo od vás naozaj statočné, Burbank. Lenže táto statočnosť vám teraz príde sakramentsky draho. Pán Perry sa chcel so mnou súdne zhovárať. Ale ukáž, od koho si dostala tú nádhernú kyticu? Od Beta a Hercula. Natrhali ju náročky pre mňa, pravda, mamička? Áno, daj. Však vieš, že naši černosi by pre teba skočili aj do ohňa. Tí ľudia sú z tej slobody od radosti celí bez seba, James. Oslavujú to ako veľký sviatok. Ale čo ti je? Teba to neteší? Ale prirodzene tešíme. Mamička, a Zirmech by pre mňa tiež skočila do ohňa? Prečo sa to pýtaš mňa? Nech ti odpovie Zirmech sama. A to sa ani nemusíte pýtať, slečinka. Veď som vás týmito rukami pestovala. A vlastnú krv by som za vás vycedila. Tak si to počula a teraz sa bež pekne umyť a prezliecť. O chvíľu bude večera. Postaraj sa, Zirmech, nech jej to netrvá večnosť. Áno, milostivá pani. No, poďte, slečinka, poďte. Počuj, James, čo je to s tebou? Ty máš zasa nejaké starosti a nechceš mi o nich povedať. Ale nebuď detinská, Mary. Prepustiť na slobodu takmer 1000 černochov, s tým sú vždy starosti, a najmä v tejto vážnej dobe. Dúfam, že to neľutuješ. Nie, nikdy. Vieš dobre, že som to musel spraviť, aby ma už nikto nemohol urážať. A hlavne, aby som mal čisté ruky aj sám pred sebou. No ale nechajme to, moja drahá, a poďme večera, dobre? Počkaj, James, takto mi neujdeš. Vidím, že si mi ešte všetko nepovedal. Priznaj sa, že pán Perry doniesol nejaké zlé správy. Pane Bože, Mary, prečo si ty robíš ustavične starosti? Či ti nestačí, že severná armáda je už takmer na hraniciach Floridy? No, čo nevidieť, bude u nás opäť poriadok a pokoj. Áno, viem. Lenže do toho času sa môže ešte všeličo stať. Povedz mi pravdu. Všakže je to niečo kvôli tomu Španielovi Texarovi. Prosím ťa, Mary, má vôbec cenu rozprávať sa o tom človeku? Má to cenu, James. Počula som už o ňom toľko čudných vecí, že na to neprestajne myslím. A ty sám si vravel, že je to prefíkaný lotor, ktorý necúvne pred nejakou podlosťou. Áno, to je pravda. A najhoršie na tom je, že mu ešte nikto nič nedokázal. Aj s tou Tellerovou farmou sa vyšmykol. Nikdy nepochopím,
Ako mohol sedieť v hostinci, keď my sme ho tam pri rieke určite poznali? Nie je predsa diabol, aby dokázal byť súčasne na 2 miestach. A navyše teraz ešte... Aké ešte? Čo sa stalo? Pozri sa, Mary, zatiaľ sa nič nedeje a preto nemá význam, aby som... Nie, James, neuhýbaj mi zasa, prosím ťa o to. Ja už začínam mať z toho človeka strach. Vieš, ako ťa nenávidí. A keby mal ešte dôkaz, že náš Gilbert skutočne slúži v Severnej armáde... Pozri, James, som tvoja žena a vždy som s tebou rada znášala dobré i zlé. O seba samú sa nebojím, to dobre vieš. Ale máme syna a hlavne malú Daj. A preto musím vedieť všetko. Dobre, poviem ti to teda. Aj tak by si sa to dozvedela. Pán Perry dostal dôvernú správu, že Texas je spolčený s nejakou tajnou organizáciou bohatých otrokárov, pre ktorých vykonáva rozličné nekalé služby. A predstav si, že títo lotri mu vraj teraz za odmenu dopomohli k úradu Jacksonvilleského prefekta. Ak je to pravda, Mary, tak má ten ničomník v rukách veľkú moc. A ja budem asi prvý, na kom sa vyvrší. Kto je to? To som ja, pane. Vstúpte. No, že si už prišiel, Handy. Tak povedz, máš nejaké nové správy? No tak hovor rýchle. Áno, pane, mám, ale... Aké ale? Čo máš zasa? No tak čo je? Ja len aby nás tu nik nepočul. V hostinci Útorilu by to bolo lepšie, pane. Chumaj, kto by nás tu počul? Toto je moja úradná kancelária. Tu sedím iba ja. No tak nezdržuj a vysyp konečne, čo je nového. Hlavne na Candless Bay. Rozostavil si všade hliadky? Spoláhnite sa, pane. Cesta k Burbankovmu zámočku je pod našim dozorom. A rieka tiež. Nepreklzne nám ani myš. A čo je s mladým Burbankom? Nevieš o ňom nič? Nevieš, či neposlal starému nejakého posla, alebo aspoň list? Vieš predsa, že potrebujem dôkaz, či ten chlapec naozaj slúži v Severnej armáde. Nie je to naša vina, pane. Ale zatiaľ sme nikoho nevideli. Zatiaľ. Tak prečo potom hovoríš, že máš nové správy? Áno, mám, pane. U Burbanka na zámočku sa čosi deje. Ako to? Čo sa tam deje? Zdá sa, ako by sa chystali na obranu, pane. Na otvorenej strane parku stavajú silný múr. A pri rieke postavili ohradu z ťažkých kolov. A všade hliadkujú ozbrojené stráže. Aha, vážený pán Burbank už asi niečo tuší. Lenže môže si ozbrojiť aj všetkých černochov. Aj tak mu to nepomôže. Nemali by ste, pane, zabúdať, že je nás málo. A Burbank má spoustu ľudí. Nás je málo. Chumaj. Ty si myslíš, že tam pošlem svojich chlapcov, aby ich tamtí postrielali? Na čo by som bol potom prefektom, keby som to nevedel zariadiť ináč? Tu máš papier, sadni si a píš, čo ti budem diktovať. No tak čo sa pozeráš, nepočul si? A píš poriadne, lebo to bude úradný list. Môžete začať, pane. No tak píš. Občanovi Jamesovi Burbankovi. Burbankovi? No tak čo je za s tebou? Hovorím to, Adam, jasne, nie? No, tak píš. Áno. Občanovi Jamesovi Burbankovi v Candless Bay. Máš to? Mám, pane. No tak píš ďalej. Predstavenstvo a prefektúra mesta Jacksonville rozhodli zakázať prepúšťanie černochov z otroctva, pretože by to ohrozilo záujmy nášho kraja a celej Floridy. A celej Floridy... Keby však niektorý majiteľ plantáže tento príkaz neuposlúchol, musí všetkých prepustených otrokov do 4 dní vyhnať z krajiny. Ak tak neurobí, bude sa to považovať za vzburu proti úradom, proti ktorej okamžite zasiahne ozbrojená vojenská moc. Teraz ešte dátum. 22. februára 1862.
1862. Podpíšte to, pane. Ukáž. Keby však nikto nevedel, že tento príkaz neposlúchol, musí všetkých prepustených otrokov do 4 dní vyhnať z krajiny. Ešte dnes to pošleš Berbenkovi, rozumieš? A ak neuposlúchne, ako ho poznám, on neuposlúchne, tak mu to jeho hniezdo zrovnáme so zemou. Tu som, Brett. Čo je? Veľmi zle, pane. Píla a černošské baraky horia. A teraz priplávala ešte druhá loď, plná vojakov. Začali strieľať na ohradu pri rieke. Pán Perry odkazuje, že sa už dlho neudržíme. Budeme vraj musieť ustúpiť k zámočku. Preboha, James. Čo ak sa dostanú až sem? Mamička. Tak prečo to už nespravil? Máme to predsa dohovorené. Brett, odkážte pánu Perrymu, nech sa poponáhľa. A neriskuje životy našich ľudí. Chlapci hore vás budú kryť palbou z okien. Odovzdám, pane. Počkaj ešte. Áno. Je niekto z našich ranený? Iba Jim, pane. Dostal do ramena. A potom Hank, ale nie je to zlé. James, prosím ťa. Okamih, Mary. Najskôr musím zavolať Toma. Tom? Tom, si tam? Poď rýchlo dolu. Už bežím, pane. Čo si želáte? Tom, naši ustúpia do zámočku. Ste hore pripravení? Áno, pane. Pri každom okne stoja dvaja. Hercule a Sam sú na streche. Dobre, Tom. Hlavne, aby ste mali nadostrel bránu. Vojaci sa k nej nesmú dostať, pokým sa tu dôkladne nezabarikádujeme. Spoľahnite sa, pane. Ešte niečo? Nie, môžeš ísť. O chvíľu som pri vás. James, nehnevaj sa. Ja viem, že tomu nerozumiem, ale mám o teba taký strach, keby si vedel... Nie, Mary, teraz nie je na to času. Zober Daj a Zirmech a okamžite odtiaľto odídete. Vieš, že ste to už mali spraviť. Zirmech, máš pripravený lampáš? Tu je, pane. Tak rýchlo, moje milé. A nejaké strachy. Podzemnou chodbou sa dostanete až k ovčej jaskyni. Tam už čaká Bec s Finom a tí vás odvedú do bezpečia. Poponáhľajte sa, aby nebolo neskoro. Ja sa tu nenechám samotného, James. Keby som bola vedela, že to takto dopadne, nikdy by som ti to nebola sľúbila. Otecko, prosím ťa, poď s nami. Nie, dievčatko, to nie je možné. Musíš mať rozum. A ty ho maj, Mary, tiež. Nerob mi to ešte ťažším. Pochop, že sa musíte odtiaľto dostať hlavne kvôli Daj. Prídeme zajtra za vami. Poď s nami radšej hneď, James. Pán Perry vie, čo má robiť. Už som povedal, nie je to možné, Mary. Nie som predsa zbabelec, aby som ušiel a všetko nechal na druhých. Ale keď budem vedieť, že vy ste... Tak na čo čakáte? Texarovi vojaci zo všetkých strán útočia a vy ste ešte tu. Rýchlo ma poboskaj, Mary. A ty Daj tiež. Preboha, buď na seba opatrný, James. Hlavne myslí na mňa, na Daj, lebo ak by sa ti niečo stalo, je s nami koniec. Budem, moja drahá, len prosím ťa, nepláč. Všetko bude zasa v poriadku. Ale teraz už choďte. Každá minúta je drahá a vy nám tu iba prekážete. Zirmech, ty pôjdeš s lampášom dopredu. Odprevadím vás ešte dolu. No, poďte. Ponáhľajte sa. Pozor, chlapci. Už sa asi dostali do parku. Ste všetci na svojich miestach? Áno, pane. Každá strieľňa obsadená. Všetci, pane, spoľahnite sa. Tu sme, pane. Sme pripravení. Vyzerá to sakramensky zlé. Ešte šťastie, že ich tu z okna máme ako na dlani. Len čo sa dostanú tam k tým cédrom, začneme strieľať. Pozrite sa, pane. Vidieť už našich. Tam je pán Perry, bežia k tomu kroviu. Pripravte sa. A čakajte na môj výstrel. Čakáme, pane. Hlavne dobre sa kryť, chlapci.
je siréna jednej z tých lodí, čo ich priviezli. Ale prečo húkajú, pane? Asi na poplach tom. Niečo sa určite stalo a volajú vojakov späť na loď. Pozri sa, už prestávajú strieľať a bežia k rieke. Tom! Pán Burbank! Vojaci sa dali na útek! Sme zachránení! Rád by som vedel, prečo bol ten poplach, pán Burbank. Museli mať veľmi naponáhlo, lebo hneď po nalodení vojakov na palubu obe lode odplávali. Severná armáda je predsa ešte ďaleko. Kvôli nej nemohli dostať naraz strach. Je to ako chce, Perry, hlavne, že sme všetci živí. Ani ranených nie je veľa. A na to máte najväčšiu zásluhu vy, priatelia. Držali ste sa statočne. Nikdy vám to nezabudnem. Robili sme iba svoju povinnosť, pane. Veď tak to bolo kvôli nám. My vás máme radi, pane. Ale s plantážou to bude horšie, pán Burbank. Tam bude určite veľa škody. Píla a mnoho černošských barakov zhorelo. To vojaci celkom isto neurobili. Skôr v tom má prsty Texar. Teraz nemyslíte na plantáž, Perry. Pre mňa majú najväčšiu cenu ľudské životy. A tie nám našťastie zostali. Preto sa obráťme najskôr k nášmu pánu a poďakujme mu, že od nás odvrátil to najhoršie. V mene pána nášho, Otca i Syna i Ducha Svätého. Preboha, pane! Bet, čo sa stalo? Si celý od krvi. Tak hovor konečne, čo sa stalo? Veľké nešťastie, pane. Za ovčou jaskýňou nás prepadla Texarová banda. Tí nás zastrelili. A slečnú Dajzo z Irmech odviezli v člne niekam do pralesa. A pani, čo je s mojou ženou? Tu som ubránil, pani, ale z tej hrôzy je viac mŕtva ako živá. Poďte rýchlo k nej. Preboha, poďte rýchlo k nej. Tu naveslujte opatrne, chlapci. A radšej ďalej od brehu. Tie potvorské korene sa ťahajú až do prostred rieky. Nemajte strach, pane. Obídeme ich bezpečne. Nemôžem to pochopiť, Stanner. Tí lotri predsa niekde museli vystúpiť na breh, ale nikde po nich ani stopy. Myslíte, že Texar po sebe zanechá stopy, Burbank? Ten dobre vedel, že kvôli Daj prezriete aj celý prales. Lenže toto už nie je prales, ale hotová džungla. Ak má Texar naozaj tu na nejakú skrýž, lepšie miesto si ani nemohol vybrať. Len aby tá banda z vašou Daj nebola už z pralesa vonku. Nie, tomu neverím. V tejto dobe by sa odtiaľto neodvážili. Museli by ísť po rieke až k Picolate. A nezabudnite, že predvčerom ju obsadili delové člny Severnej armády. Bol z toho všade taký poplach, že to nakoniec zachránilo aj náš zámoček. A nie je s nimi v Picolate aj váš Gilbert? On slúži predsa tiež na delovom člne. Kiež by ste mali pravdu, Stanner. Lenže my sme o ňom nepočuli niekoľko mesiacov. A teraz ešte aj Daj. Mary je z toho všetkého úplne zúfalá. Ak to dievča nenájdeme... Pane, pozrite sa tam, na tú skalu. Čo je tam, Brad? Niečo biele, ako nejaký papier. Už to vidíte, pane? Počkaj, vezmem si ďalekohľad. Zastavte. Bože, je to kúsok bielej látky. Ale ako sa tam dostala? Stanner, pozrite sa aj vy. Áno, vyzerá to tak. Visí to na kríku a trepoce sa to ako zástava. Budeme musieť... Máme tam veslovať, pane? Nepýtaj sa, Brad. Dajte sa do toho. Zaber sa, rýchlo. Mám tušenie, Stanner, že v týchto končinách na niečo natrafíme.
Stačila by nám aj malá stopa. Možno niektorá z nich stratila vreckovku, alebo ju Zirmech odhodila náročky, aby nás... Odbočte k tomu vyvrátenému stromu, chlapci, a pri tom veľkom balváne zastavte. Tak. No, ešte trochu. Stačí. Poďte za mnou, Stenner, a dajte si pozor. Tak čo je? Už ste to našli? Čo je to? Nič. Vyzerá to na kus rukáva z mužskej košele, to nemá zdá nič spoločné. Zbytočne sme sa zdržali. Ukážte? Kde sa to tu nám mohlo vziať? Neviem. Ani ma to nezaujíma. Poďme späť. Počkajte ešte. Čo poviete na tú pováľanú trávu? Nezdá sa vám, že to tu zaváňa nejakou škaredou bytkou? Do paroma, to je pravda. Tráva je čerstvo udupaná. To znamená, že sa to muselo stať dnes. Pozrite sa, Burbank. Tu v blate je plno mužských šľapají. Ako keby tu niekoľko chlapov s niekým zápasilo. A potom ich odtiahli dolu k rieke. Tie ryhy v hline sú pravdepodobne z ich topánok, ako sa spierali. Možno pritom otrhli niekomu ten rukáv. Aj tu je niečo, pane. Čo je to, Brett? Vojenská čiapka, pane. Ležala tam v tráve a je celá od blata. Ako keby po nej dupali. Dajú sem? To vyzerá ako čiapka dôstojníka Severnej armády. Ale ako by to bolo možné, keď... Máte pravdu, Stenner. Je to čiapka dôstojníka Severnej armády. Patrí môjmu synovi Gilbertovi. Nebláznite. Prečo by to mala byť práve jeho čiapka? Pozrite sa navnútro. Tu, vidíte? Moja žena mu tam vyšila monogram. Ešte ho tam má. GB. Gilbert Burbank. Už chápete, čo to znamená, Stenner? Odpovedajte stručne a pravdivo, zajatý. Ste Gilbert Burbank, syn Jamesa Burbanka z Candless Bay? Keď to viete, tak na čo sa spýtujete, pane? Rozprávajte sa so mnou slušne, som prefektom mesta. Priznávate sa, že slúžite na delových člnoch Severnej armády, ktoré prenikli na územie Floridy a sú toho času v Picolate? Nemalo byť cenu, aby som to zapieral. Aká je vaša vojenská hodnosť? Som lodný poručík. To vám je asi tiež známe. Odkiaľ by mi to mohlo byť známe, poručík? Nezabúdajte, že tu stojíte bez šiapky, len v roztrhanej košeli. Je to varí moja vina, že ma tí banditi takto doriadili, pane. A môjho sluhu lenže nezabili. Len preto, že ma chcel brániť. Neurážajte floridských občanov. Konali svoju vlastnícku povinnosť, keď zajali dôstojníka nepriateľskej armády a odovzdali ho našim úradom. To je váš názor, pane. Ja zasa tvrdím, že so mnou zaobchádzali ako najsurovejší banditi. Mlčte! Vaše výmysly ma vôbec nezaujímajú. Radšej mi vysvetlite, ako je to, že slúžite nepriateľovi Floridy, keď váš otec je tunajším občanom a má tu dokonca majetok. Mýlite sa, pane. Severná armáda vedie spravodlivú vojnu za slobodu všetkých Černochov. A v tom nie je nič nepriateľského voči nejakej krajine Spojených štátov. Tak dosť, poručík! Však vás vaša bezočivosť prejde. Môžete mi povedať, prečo ste sa plavili po rieke smerom na Candless Bay? Áno, to môžem, pane. Dozvedel som sa, že prepadli plantáž môjho otca. A len správa o postupe našich lodí zabránila vraj tomu najhoršiemu. Ak iste chápete, že som mal o svojich rodičov obavy. A to bol jediný dôvod, prečo ste sa vydali na cestu domov? Áno, pane. A zdávam sa, že na tom nie je nič zvláštneho. Pravda, že poručík. Lenže vy ste neprišli iba kvôli rodičom, ale predovšetkým ako vyzvedač Severnej armády. Potrebovali ste sa dohovoriť so svojím otcom, ktorý vám pomáha. A preto ste sa pustili cez prales. To je lož, pane. Povedal som vám čistú pravdu, ale vy ma urážate hanebným podozrievaním. Vy klamete, poručík. Ja veľmi dobre viem, že vaše delové člny uviazli pri Picolate na príčine. Preto poslali najskôr vás, aby ste zistili silu našej obrany na rieke. Tak čo? Priznávate sa k tomu? Nie, pane, nemôžem sa priznať k niečomu takému, čo nie je pravda. Je to pravda.
A my teraz vás i vášho otca za to postavíme pred vojenský súd. To nemôžete urobiť. Môj otec je nevinný. Priznávate sa teda, že ste sa dopustili vyzvedactva iba vy sám? K ničomu sa nepriznávam, ale ak už chcete niekoho súdiť, tak potrestajte iba mňa. Môj otec ani netušil, že prídem domov. Na to vám prisahám. Vy teda hodláte aj ďalej zapierať. Asi neviete, že priznanie je poľahčujúca okolnosť a môže zmierniť pre vás oboch trest. A najmä pre vášho otca. Mňa neoklamete, pane. Pretože sa naozaj nemám k čomu priznať. No dobre, ako chcete, ale budete ľutovať. Henry? Áno, pane. Priveď zatknutého Jamesa Burbanka. Rozkaz, pane. Vy ste dali zatknúť môjho otca. Hoci je nevinný. Či je vinný alebo nevinný, to sa ešte ukáže, poručík. Povedal by som skôr, že až sa vráti generál, budete obaja odsúdení na smrť zastrelením. Tak čo, ani teraz mi nemáte čo povedať? Nie, pane. Iba ak to, že hoci som vás dodnes nepoznal. Teraz už viem, že ste podliak. V tej chvíli sa z čiernych mračien spustil silný dážď a potom neprestajne pršalo a pršalo, práve tak ako teraz. A tá malá princezná bola tiež zatvorená v takom škaredom zrube v pralese, ako sme teraz my? Kdeže moja? Tu zlý čarodejník uväznil hore, vo vysokej veži, ktorá stála na brehu Velikánskeho jazera. No a keď potom po niekoľko dní pršalo, rozlialo sa jazero z brehov a voda začala stúpať. Malá princezna Alice stála pri okne a triasla sa od strachu, čo bude, ak sa splní čarodejníkova kliatba a pod hladinou zmizne celá väža. Ale odrazu, keď voda siahla takmer po okno... Sirmech, prečo si prestala? Myslela som, že už spíte, slečinka. Nespím, počúvam ťa. Rozprávaj, čo bolo ďalej. Tak teda... V tej chvíli dážď naraz prestal. A na oblohe sa objavilo zlaté slnko. V tej žiari Alice zbadala, ako sa k nej po hladine plaví strieborný čln. A v ňom nádherne odený rytier. No a potom rytier odviezol malú princeznu späť na zámok jej otca. A vy teraz budete spínkať. Dobre. Zirmech, a prečo aj nás nezachráni nejaký rytier? Pretože rytieri sú len v rozprávkach, daj. Ale nebojte sa, nejaké dobré dievčatko nezostane v moci zlých ľudí. Ani sa nenazdáte a príde si po nás váš otecko. A čo keď nás v týchto skalách nenájde? Ale dievčatko, no nesmiete plakať. Otecko určite urobí všetko, aby nás našiel, uvidíte. A potom dá tých škaredých lúpežníkov pochytať a pošlie ich do žalára. No, ale teraz už zatvorte oči a pekne spíte. Dobrú noc. A nech sa vám niečo pekné sníva. Dobrú noc. Smetná som, Zirmech.
Prosím ťa, podaj mi vody. Hneď, dievčatko, hneď. Ale v žbáne už nie je vody. Počkajte, skočím nabrať z vedra na chodbe. Nechoď tam, Zirmech. Vieš, že je tam ten indián, čo nás stráži. Nemajte strach. Po vodu si predsa smieme ísť. Prečo ty sem prísť? Čo tu chcie tam neskoro? Idem po vodu s Kvambo. Daj je smedná. Tak si rýchlo nabrať a spať. No, to je náhlenia. Počuj, Skvambo. Tebe sa to páči strážiť nás tu stále ako pes? Čo chce s nami urobiť tvoj pán? Na to sa ty nepýtať. A už ísť preč. Skvambo bez tak nič nevedieť. No, ako chceš. Ale pamätaj si, keď prídu vojaci zo severu, pôjdeš ísť s Texerom na šibenicu. To nebyť pravda. Pán hovorí, že vojaci do Pralesa neprísť. A zrub tiež nenájsť, lebo je dobre ukrytý a nikto ho neobjaviť. Si hlúpi, ak tomu veríš. Raz budeš banovať. Ty mlčať! Pán Skvambovi neklamať. Otec Slečinky daj už prehľadávať Prales. A tiež nás neobjaviť. Preboha, Skvambo. Pán Burbank, že nás hľadá. A vieš to nájsť, Bože môj, tak je predsa nažive. Čo ty bláznič, Skvambo, nič nepovedať. Daj, moja malá, daj. Zirmech, kde si bola tak dlho? Bála som sa tu. Teraz sa už nemusíte báť, dievčatko moje. Mám pre vás veľkú novinku. Akú novinku? Príde otecko? Áno, daj. A možno už čo nevidieť. Ale najskôr sa napíte a hneď vám to poviem. Tak. A teraz počúvajte. Skvambo sa preriekol, že otecko je už v Pralese a všade nás hľadá. Viete, daj. Nechcela som vám to povedať. Ale mala som ustavične strach, či mu tí zlí vojaci vtedy niečo neurobili. Lenže teraz je už všetko na dobrej ceste. Vy sa vrátite domov na hrádok a pri mamičke a oteckovi sa vám toto všetko bude zdať ako zlý sen. Daj. Zirmech, ja sa na to už tak teším. Tak teším. Obžalovaní, vypočujte si rozsudok vojenského súdu. V mene veliteľstva vojsk Južnej armády na Floride na základe vykonaného pojednávania rozhodol vojenský súd takto. Obaja obžalovaní, James Burbank, majiteľ plantáží v Candless Bay, a jeho syn, lodný poručík Severnej armády Gilbert Burbank, v spojení s nepriateľom dopustili sa zločinu vyzvedactva, ako aj zločinu vlastizrady, a preto sa podľa zákona o ochrane krajiny odsudzujú k trestu smrti zastrelením. Proti tomuto rozhodnutiu súdu nie je odvolania. Rozsudok nadobúda platnosť okamžite. Odsúdený James Burbank, máte nejaké posledné želanie? Otec, požiadaj o milosť. Možno aspoň teba nechajú žiť. Nemám nejaké posledné želanie, generál. Chcel by som iba povedať, že ste spáchali zločin na nevinných, za ktorý sa raz bude Amerika hanbiť. A vy, odsúdený Gilbert Burbank? Môžem opakovať len to, čo už povedal môj otec. Generál. Týmto vyhlasujem pojednávanie za skončené. Rozsudok sa vykoná zajtra ráno o 7 hodine na dvore kasárny v Jacksonville. Odvedte odsúdených.
Mal by som vlastne pred ich statočnosťou zložiť svoj generálsky klobúk, páni. Ste si istý, pán prefekt, že sme neodsúdili nevinných? Čo to má znamenať? To je alarm. Niečo sa stalo. Rýchlo, páni. Čo je, poručík Bryce? Pán generál, poručík Južnej armády Bryce... Nezdržujte, poručík, čo sa stalo? Pán generál, nepriateľské delové člny komandanta Stevensa využili toho, že po posledných dažďoch stúpla voda v rieke a dnes ráno začali rýchle postupovať smerom k nám. Prvá línia našej obrany je prelomená a preto plukovník Mee nariadil všeobecný poplach. Tak vy teda popierate, Texar, že ste násilne uniesli dcérku pána Berbenka a jej čiernu pestúnku Zirmech. Áno, popieram, pán komandant. A protestujem, že som bol zatknutý len na základe ohovárania bez najmenšieho dôkazu. Počúvajte, Texar. Vy si zrejme neuvedomujete svoje postavenie. Nezabúdajte, že moje delové člny majú v rukách už celé povodie rieky a že naša pechota postupuje nezadržateľne k juhu. Preto by ste spravili lepšie, keby ste sa vzdali všetkých nádejí a radšej sa priznali. Pán Berbenk tu na... Už som vám povedal, že s tým únosom nemám nič spoločného. A na tom trvám. Neverte mu, komandant. Ten chlap sa neštíti nejakej špinavosti. Keby ste prišli neskôr, nenašli by ste živého ani mňa, ani Gilberta. A teraz by sa chcel ešte vypomstiť na úbohej Daj. Najradšej by som ho vlastnými rukami... Otec, prosím ťa, ovládni sa, takto nič nedosiahneš. Pozrite sa, Texar. Napriek všetkému, čo sa stalo, chceme sa k vám korektne správať. A preto, keď nám poviete, kde je Zirmech a Daj, môžete odtiaľto slobodne odísť. Zaručujeme vám to svojou cťou. Na to ma nenachytáte, poručík. Už som povedal, že o vašej sestre nič neviem. A nepotrebujem slobodu od takého holobriadka, ako si vy. Tak dosť, Texar. Zaobchádzame s vami slušne. A preto aj vy slušne odpovedajte. A predovšetkým si uvedomte, že zapírať vám nepomôže. Najmä, ak máte toho na svedomí viac. A smiem vedieť, z čoho ma ešte obvinujete? Alebo ma zdá, potrestáte za to, že som bol na strane otrokárov? Netárajte nezmysly. Dobre viete, že pre otrokársku minulosť nemožno nikoho stíhať. Taká je vôľa prezidenta Lincolna. Lenže to neplatí pre tých, ktorí sa pritom dopustili kriminálnych činov. Chcete tým povedať, pane, že mne dokázali nejaký kriminálny čin? Áno, máme proti vám dôkazy, Texar. Predovšetkým vám dokážeme účasť na prepadnutí plantáže pána Berbenka. Toto obvinenie odmietam, pane. Proti Berbenkovi bola na základe úradného rozhodnutia vyslaná trestná vojenská výprava, ktorá mala za účel... Vysvetľujte si to, ako chcete, ale my vieme, že pritom došlo k drancovaniu, podpaľačstvu a ničeniu. A to bola práca lotrov, ktorí ste tam priviedli vy. To nie je pravda. Ako mi to chcete dokázať? A pokiaľ ide o únos malej Daj, máte v tom opäť prsty vy. Vy ste tiež zastrelili černošského sluhu, tu prítomného pána Berbenka. A my vám všetky tieto zločiny dokážeme. O tom nepochybujte. Pravda... Keby ste dostali rozum a povedali nám, kde ste dievčatko ukryli, bol by pán Berbenk ochotný... Znovu opakujem, pán komandant, že nič neviem. A preto vám nemôžem nič povedať. Prečo ste teda utekali z mesta, keď máte čisté svedomie? Keby ste boli bez viny, nemuseli ste mať strach. Poručík, utekali iní, tak som utekal aj ja. Pán komandant, ohradzujem sa proti tomuto neprestajnému podozrievaniu. Môžem dokázať, že som tedy nebol ani na Camp Bliss Bay, ani pri únose toho dievčaťa. Ak máte dôkazy, prečo ich nepredložíte? Veľmi rád, pane. Dovoľte mi však najprv jednu otázku. Otázky tu kladiem ja, a nie vy. Tak vravte.
Veď sa má totiž tak, že začiatkom marca zaútočil jeden z vašich delových člnov na vlak, ktorý šiel po moste smerom k Sidárky. Pamätáte sa na to? Samozrejme. Nechápem však, čo s tým máte spoločné práve vy. Hneď to pochopíte, pane. Pri útoku sa od vlaku otrhol posledný vagón a zostal stáť na moste. Vaši vojaci potom odviezli všetkých cestujúcich z vagónu do Picolate a držali ich tam niekoľko dní vo väzbe. Je to tak? Áno, je. Ale ja v tom ešte stále nevidím nejaký dôkaz vašej neviny. Je jednoduché, pane. Medzi tými zadržanými ľuďmi z vlaku som bol aj ja. Vaši vojaci nás držali vo väzbe celé 4 dní, od 5. až do 8. marca. Áno, to tuším súhlasí. Pravda, lenže trestná akcia proti Burbankovi a takisto únos toho dievčaťa sa stali 6. marca. A pretože som bol v ten deň vo väzení v Picolate, nemohol som byť súčasne inde. To je, dúfam, jasné. To je lož, komandant. Takéto bajky si vymýšľa po každý raz. Pán komandant, žiadam, aby ste vypočuli vášho majora Clerka, ktorý nás pri Sidárky zadržal. Ten určite potvrdí moje alibi. Má zoznam uväznených osôb a v ňom je aj moje meno, prosím. To dúfam postačí, aby ste ma prepustili na slobodu. To nesmiete spraviť, komandant. Moji ľudia ho 100% poznali. Na Candless Bay i pri únose mojej céry. Prepáčte, pán Burbank, ja vás chápem, ale za tejto situácie ma viažú vojenské predpisy. A preto musím celú záležitosť predložiť na rozhodnutie veliteľskej rade. Poručík Link. Áno, pane. Poručík, dajte odviesť Texara späť do väzenia. Zostane tam až do konečného vyšetrenia prípadu. A pošlite mi sem majora Clerka. Povedzte mu, o čo ide, nech sa ponáhľa. Vykonám podľa rozkazu, pane. Odvete ho. Dovidenia v kaviarni u Gašpara, Burbank. Nebuďte bezočiví a choďte. Je to neobyčajne odporný chlap, pán Burbank. Ale bohužiaľ, nemohol som inak postupovať. Áno. Chápem, pán komandant. Môj otec je z toho celý zúfalý, pane. Dúfali sme, že sa konečne dozvieme niečo o Daj. A teraz zasa toto. No tak, Gilbert, hore hlavu, ste predsa vojak. A dokonca môj pobočník. Nesmiete sa vopred vzdať. A vy tiež nie, pán Burbank. Viete čo? Dám vám k dispozícii pátrací oddiel kapitána Howicka a ten s vami dôkladne prečeše celý prales. Bol by v tom čert, aby vašu Daj nenašli. Otvorte! Schambu! Otvor schambu! Schambu už bežať, pane. Môže otvoriť. Kde trčíš, chumaj? Ako dlho mám čakať? Severní vojaci prehľadávajú prales, ak vás tu nájdu, je so všetkým koniec. To nebyť možné. Pán určite žartovať. Lenže s klamou nechceť, aby pán takto žartovať. Drž hubu a nejač. O chvíľu musíme zmiznúť. Kde je tvoj pán? Luka, on piť moc spálenky a teraz spať. Pán ho musí zobudiť. To som čakal. Vstávaj. Vstávaj, prebuď sa. No tak vstaň. To som ja, tak bude to. Idú po nás vojaci, musíme ujsť. Tak nepočuješ, musíme zmiznúť. No konečne. Čo je? Ako to, že si tu na... Ako to, že som tu na. Ešte sa opýtuj. Letím za tebou z mesta ako blázon, ale ty sa na všetko vykašleš a len piješ a krápeš. Lenže nemyslí si, kamarát, že ja ťa z toho budem ťahať. Vykašlem sa na teba. Teraz rýchlo musíme zmiznúť. Zirmek, prečo ten zlý pán Texar tak kričal? Čo ak sem pôjde a niečo nám vykoná? Nebojte sa, Daj. Ja vám nedám ublížiť. No,
Prestaňte plakať. Musíte byť statočná. Všetko dobre dopadne. No tak. A na koho tak kričal? To ja neviem, dievčatko. Vyzeralo to, ako by odniekal pribehol a odrazu začal kričať. Ale nebolo mu rozumieť ani slovo. Ale možno, že má z niečoho strach, daj. Možno, že nás už hľadajú a kvôli tomu... Počujete? Zas kričí. Počkajte chvíľu. Kam ideš, Zirmech? Nechoď preč. Buďte ticho, daj. Určite sa niečo stalo, musíme sa to dozvedieť. Neotváraj, mohli by ťa zbadať. Zirmech, prosím ťa, neotváraj. Nemajte strach, slečna. Sú v prednej miestnosti a chodba je prázdna, ani skvambo tam nie je. Buďte ticho, pôjdem ako po vodu a hneď sa vrátim. Nezdržuj, teraz na to nie je času. Tu máš čižmy a kabát a pohni sa. Máme pred sebou ešte kus roboty. Adam sa musím najskôr obliecť, nie? Stále si mal plno rečí, že nás tu nikde nájde. Lenže teraz hovorím, že nás nájde. Vojaci preliezajú každý kút. Majú za sebou aj psov. A okrem toho hľadajú s nimi aj obaja Berbenkovci. A tí neustanú, kým to dievča nenájdu. Čo mi tu učíš? Ja som ju sem nepriviedol. To bol tvoj nápad, aby som ti ju strážil. Teraz nás pre ňu budú štvať ako divú zver. Prestaň robiť paniku a vezmi sekeru. Musíme vyraziť dieru. Nemám chuť nechať im tu všetky peniaze a zlato. Pravda, že? Preto si prišiel, a nie kvôli mne. No netáraj, Rob. Ide nám o krk. No čo na mňa zjapeš? Ja nie som tvoj paholok. A ja zasa nebudem čakať, kým prídu a zistia, že sme dvaja bratia. A navyše podobný na nerozoznanie. Vieš, čo by to znamenalo? Tým by odhalili všetko a potom nás šibenica neminie. Za to ti ručím. Lenže ty si ten zloduch, ktorý ma do toho zatiahol. A preto budeš vysieť prvý. Čo? Čo si to povedal? Opakuj to ešte raz. No, len sa ma opováž dotknúť. Ty idiot. Chceš mi rozbiť hlavu, ako si to spravil starému Tellerovi? Alebo tomu strážcovi v banke, čo? Len to skús a budeš... No tak pomaly, bratček, prefekt, pomaly. Ty toho máš na svedomí viac než ja. Najmä ten masaker v Kissimmee, kde si zamordovali deti. Nazdával si sa, že o tom neviem, však? No dobre. Máš veľa rečí. Radšej sa pohni, nech skôr zmizneme. Alebo počkaj tu na. Toto vylom a ja budem ťahať. Tak, ešte. Máš šťastie, že si dostal rozum. Stačí, už je vonku. A teraz rýchlo vyberaj. Hore je zlato a dolu peniaze. A háč to sem do vreca. Dobre ho drž. Tak. Ešte tieto balíčky bankoviek a to by bolo všetko. Ukáž. Tak, zaviažem vrece a potom spravíme poriadok s tými dvoma. Počkaj. Čo chceš s nimi urobiť? Nemáš ešte toho dosť? Nestaraj sa, to je moja vec. Tú čiernu hodíme do priepasti a dievča vezmeme so sebou. Burbank ho v živote neuvidí. Podrž mi to. No to čo, zbláznil si sa? A čo keď nás kvôli malej chytia? No nie až sa. Dolu čaká Handy s loďkou a keď včas vypadneme, sme suchu. No tak rýchlo. A zavolaj Skvamba. Budem ho potrebovať. Šialenec. Skvambo, kde si? Skvambo! Nie je tu. Skvambo zmizol. Čo to táraš? Ako to, že zmizol? No ako to? Asi dostal strach a ušiel. Brána je do Korána, po Skvambovi ani stopy. Ty idiot. Čo som ti nepravil, že je to zbabelec? Mal si ho dávno odbachnúť. Zirmech a dievčesko sú tiež v ťahu. A to všetko je tvoja vina. Len tvoja vina. To mi teraz draho zaplatíš. Stojte, Texar. A ruky hore. Obe ruky hore. A ten muž puste na zem, nemá cenu, aby ste jeden druhého zabíjali. Už vieme, že ste dvaja. Ktorý čert vám to prezradil? Asi ten, čo si vás raz odnesie. Seržant, prehliadnite ich. Áno, pane. No. Každý mal pri sebe pištoľ, pane. A tento ešte aj nôž. A tu v kúte sú dve pušky. A na stole akési vrece. Zvoní to v ňom ako zlato. Dobre, vezmite to so sebou. A tam tým zviažte ruky. Ste hotoví? Áno, pán poručík. Tak ideme, páni.
Kapitán Howick aj s mojím otcom už na vás vonku čakajú. A nepokúšajte sa o útek. Celý zrub je obklúčený. Už ich vedú, pán Burbank. Len sa na nich dobre pozrite. Jeden ako druhý. Nikdy by som neveril, že sa môžu dvaja ľudia na seba natoľko podobať, aj keď sú to bratia. To je úžasné. To je úžasné. Teraz už chápem, prečo mohol Texar tak pokojne lúpiť a vraždiť a pritom mal vždycky dosť svedkov na to, že v tom čase bol na inom mieste. Mali tie svoje darebáctva dobre premyslené, pán Burbank. Poďte, pozrime sa na nich trochu zblízka. Pán kapitán, hlásim splnenie rozkazu a predvádzam zatknutých bratov Texarovcov. Ďakujem, poručík, a blahoželám k výkonu. Ako vidím, namiesto jedného vtáčika máme hneď dvoch. Ktorý z vás je bývalý Jacksonvilleský prefekt? Neviete rozprávať, odpovedzte. Ja nie, kapitán. A nikdy som s tým nemal nič spoločné. Idiot. Tak vy ste ten výtečník, ktorý sa hral na predstaviteľa spravodlivosti a pritom bol vodcom lúpežníckej bandy. Čo mi na to poviete, Texar? Odmietam odpovedať, kapitán. Vaša veliteľská rada ma oslobodila, ja žiadam, aby ste jej rozhodnutie rešpektovali. Nebuďte bezočivý, Texar. Viete dobre, že podobnosť s vašim bratom nám všetko odhalila. Vydávali ste sa jeden za druhého, aby ste mali pre svoje zločiny alibi a to vám vykrúti krk. Neviem, aké zločiny máte na mysli, kapitán. Najskôr by ste mi museli nejaké dokázať. Dobre, my vám ich teda dokážeme, Texar. Sirmech, zopakuj mu, čo si nám porozprávala. Áno, pán Burbank. Dávajte pozor, Texar. Pred chvíľou som stála v zrube za vašimi dverami. A dobre som počula, o čom ste sa vy dvaja zhovárali. A najmä, ako ste si predhadzovali svoje zločiny. Až to poviem pred súdom. Musí vás za ne stihnúť spravodlivý trest. Aj za to, čím ste sa previnili voči úbohej Daji, ktorá sa ešte teraz celá chveje. Tak už ste pochopili, Texar, že nemá význam zapierať? Priznávate sa, alebo nie? Môžete ma hoci zabiť, ale ja sa k ničomu nepriznám. Lenže ja sa priznávam, kapitán, a poviem vám všetko, čo viem. O ňom, aj o jeho bande. Ty patkan, pretože toto je ten diabol, čo má všetko na svedomí. Sám sa hral v meste na pána, ale mňa držal ako psa v tejto diere, aby nás nikto spolu nevidel, pretože by to zmarilo jeho plány. A ja ho teraz za to nenávidím a preklínam tú chvíľu, kedy sa stal mojím bratom, kapitán. No dobre, to poviete pred súdom. Poručík Burbank. Áno, pane? Odvesti ich oboch v čone do Jacksonville, ale pod silnou strážou a s putami na rukách i na nohách. Rozumeli ste? Spoľahnite sa, pane. Tento rozkaz splním zo všetkých najradšej. Príjmite moje najsrdečnejšie blahoželanie, pán Burbank. Mám radosť, že svoju Daj budete mať zasa doma. A že sme konečne dostali tých lotrov. Dúfam, že teraz si už oddychnete. Nie len vy a vaša žena, ale aj celý Jacksonvilleský kraj. Pán komandant, ja... A ešte mám jednu radostnú správu, pán Burbank. Predvčerom 6. apríla sa vzdal Wepomeltok Skurt, generál Lee, s celou svojou južnou armádou. Čo na to hovoríte? Ale to znamená koniec vojny. Áno, koniec. A hlavne víťazstvo spravodlivej veci z severu.